Chcel by som vám ukázať servis rekuperačnej jednotky v rodinnom dome, kde sme boli zavolaní kvôli jej hlučnosti. Po otvorení sme zistili, že jednotku bude treba vyčistiť, vydenzifikovať, spraviť servis na ventilátoroch. Začali sme vysávaním, keďže lienky sa tu pekne usadili. Potom nasledovala výmena ložísk vo ventilátoroch a vyčistenie od prachu. Potom sme to všetko nainštalovali naspäť. No a tu máme výsledok. Jednotka je veľmi tichá, ako nová. Nasledovala výmena filtrov, ktoré sú veľmi dôležité pre účinnosť a fungovanie jednotky. Následne sme boli skontrolovať rozvody, ktoré po 5 rokoch vyzerajú takto. Bolo ich treba vyčistiť rotačnými kefami a vydezinfikovať. Čistenie potrebovali aj koncové prvky. Vidíte, ako sú znečistené. No a tu už máme vyčistené potrubie, ktoré je vydezinfikované a pripravené pre ďalšie použitie. Čistenie potrebovali aj vonkajšie mriežky kvôli správnemu prietoku vzduchu. Ďakujeme za pozornosť.